rady, že ma znovu vidíte? Ja vás... Počas troch víkendových dní v Kovačici boli predvedené tri divadelné predstavenia. Najprv sa obecenstvu predstavil domáci divadelný súbor s predlohou Tri letušky v Paríži. Je to predstavenie z roku 2015, v ktorom hrajú herci Kokramu. Ide o komédiu podľa textu najhranejšieho francúzskeho autora súčasnosti Marka Camolettiho. Réžiu predstavenia má v rukách Danka Tomanová a jej asistentom je Dragan Karličík. Kokram ako taký sa zúčastnil v príprave s podporou Domu kultúry 3. október Kovačica. Máme tu tri divadelné vystúpenia. My sme sa pousilovali, urobili sme všetko na to, že by sa čím viacej ľudí dozvedelo o tom a že by čím viacej ľudí sa prišlo pozrieť. Takisto tým, ten zámer je aj taký, že by sa vlastne tá publika v Kovačici, ktorú baví divadlo, že by si prišla pozrieť dobré divadla, že by sa zabavila a že by vlastne aj sa zúčastnila toho humanitárneho víkendu. V druhý víkendový deň dosky, ktoré znamenajú svet, patrili divadlu VHV Petrovec, ktorého herci podali predstavenie Úplný Gogoľ na motívy Gogoľovej ženby v réžii Maríny Dýrovej. Toto je moja osobne prvá spolupráca s Kokramom. Som veľmi šťastná, že sme tu, že nás pozvali, že sa môžeme zúčastniť takéto super veci. Myslím si, že by každý mal podporiť humanitárny víkend alebo humanitárne čokoľvek. A myslím si, že by sme aj my v Petrovci mali takéto niečo spraviť. Takže ďakujeme za nápad. Posledný deň divadelného víkendu obecenstvu sa predstavili Kysáčania. Herci Ochotníckeho divadla Ustanovizne pre kultúru a vzdelávanie kultúrneho centra Kysáč zahrali predstavenie Zmizni od svojej ženy v réžii Jána Privizera. Veľmi pekne je to, že tento humanitný faktický víkend divadelný organizujú. Koľko viem, že v Lanenši bol úspešný a zdravie taktiež poslúžilo, komu bolo venovaný ten festival, tak zhodou okolností a možnosti jednoducho sme sa rozhodli, aby sme prišli aj tohto roku s jednou veselou hrou, Zdrhne od svojej ženy. Samotné predstavenie znamená, už trvá tak pomaličky, neviem, 7 mesiaci, asi boli sme na Vavríne, potom sme Kysáči hrali, mali premiéru, potom trošku sme mali prestávku, teraz zázráme Kovačice a pomaličky ďalej. Výťažok z predaja vstupeniek usmernený bude na humanitárne účely. Hlavným zámerom nám bolo aj to, že by sme zviditeľnili ten problém, že vlastne sa stretávajú ľudia s tým každodenne, so zdravotnými problémami a s inými ťažkostiami, tak jedna z ideí nám bola aj tá, že by sme to zviditeľnili. A prostriedky, ktoré sa nazbierajú počas týchto troch divadelných večerí, budú donované na humanitárne účely. Jedná sa o jedného mladého človeka z Kovačice, ktorý čaká na transplantáciu srdca. A takisto sme sa pred niekoľkými dňami dozvedeli aj za mladé dievča z Debeláču, ktoré takisto má alebo vedie boj s rakovinou. Charitatívny divadelný víkend kolektív kreatívnych amatérov usporiadal druhý rok za radom. Organizátori hovoria, že s rovnakým zámerom a rovnakým poslaním táto akcia iste bude mať svoje pokračovanie.